Vítam všetkých pri mojich dojmoch z 8. epizódy Starfleet Academy a mali sme tu tentoraz veľmi dojemnú, krásnu epizódu, ktorú som tu naozaj nečakal. Aj tak nejak by som vedel zhrnúť bez spoilerov to, čo som videl, a epizóda na vás čaká na Sky Showtime, takže mne neostáva nič iné, len sa vrhnúť na to poriadne so spoilermi. V princípe to boli opäť dve linky, podobne ako minulé. Tá prvá bola veľmi tradičná linka ľudí vyrovnávajúcich sa so spoločnou traumou, ktorú každý prežíva svojím spôsobom inak, hlavne aj preto, že sú to iné rasy, iní ľudia, hej, s inými zážitkami a tak podobne. Čo môžem dodať, že vidieť Tilly v tejto roli zbližovania kadetov bolo výborné, pretože predsa len presne to ju v podstate dostalo do akadémie, a je pravda, že dráma a divadelné hry sú často písané práve s určitým presahom, ktorý pomáha ako autorovi, tak aj divákom vysporiadať sa so zložitými životnými situáciami, čo je práve prípad aj túto kadetov. A to je čiastočne aj dôvod, prečo divadlo vlastne vzniklo už v antických časoch, hej, bolo to miesto, kde ste mohli prísť, zažiť niekoho životný príbeh, zistiť možno, ako sa vysporiadať s vašimi problémami, alebo naopak nezistiť absolútne nič. Aj také veci sa udiali. Alebo ste tam prišli skrátka len na nejakú komédiu, lebo ste si potrebovali dať pauzu od života, podobne ako my dnes chodíme napríklad do kina a tak podobne. Alebo si pozrieme nejaký zaujímavý seriál. Bola to veľmi dobrá linka o tom, aké zložité môže byť pre človeka cítiť sa bezmocný, neschopný rozhodovať sa a podobne, vidieť, že ho všetci tak nejak ťahajú za ručičku a proste hlavne čo sa Tarimy týka, nevedieť skrátka ako správne zapadnúť do toho nového prostredia, do ktorého ju v podstate hodili hneď po kóme. To bolo vynikajúce, veľmi dobre spracované, bola radosť sledovať ten jej príbeh, ako si s tým všetkým musela poradiť, ako si to musela riadne uvedomiť, čo sa vlastne stalo a tak ďalej. Bolo to veľmi fajn. To ma privádza k ešte lepšej linke o Sam a doktorovi, kde teda Nala a doktor zavezú Sam domov, pretože trpí neznámymi poruchami, ktoré ju ničia. My ako zistujeme, tak jej kolaps spôsobila rovnako trauma z Miyazaki a fakt, že nemala spôsob a šancu, ako sa s tým vyrovnať. Skrátka nemala detstvo, nemala nejaké zážitky a tak podobne, a to je celkom pekná myšlienka. A potom prídeme k nádhernej pasáži, kde Picardo naozaj hviezdil, keď prosil o jej život a prijal ju za novú dcéru, vychoval ju. To boli naozaj všetko krásne veci, krásne radosné scény, chvíľky, proste vážne výborná pasáž, vážne skvele strávený čas a naozaj to bola skvelá epizóda. Úplne iným spôsobom, než by som kedy čakal, aj keď opäť v princípe ide kvázi o filler. Treba si uvedomiť, že naučiť sa žiť s traumou, vysporiadať sa so stratami je taktiež kľúčová lekcia, ktorú sa naozaj nechcete naučiť v kapitánskom kresle na lodi so stovkami ľudí pod vašim velením, za ktorých nesiete zodpovednosť a nesiete zodpovednosť za ich životy, takže v podstate to bola hlavná myšlienka celej epizódy pre všetkých a v princípe tie dve linky nie sú ani tak odlišné, ale sú veľmi prepojené. Možno aj preto, aký rýchly a veľký dopad spravila Sam na životy všetkých okolo nej. Pretože naozaj to je proste jednoducho pozoruhodný charakter, hej. Tá detská hravosť, tá nevinnosť je niečo, čo skrátka dodávalo Sam na tej zaujímavosti ako postave, pretože je to niečo iné, hej, je to niečo, čo nevidíte každú chvíľu, takže bolo to zaujímavé sledovať. Uvidíme, ako to dopadne teraz, keď už v podstate má nové detstvo s doktorom, tak uvidíme, čo sa tam bude diať medzi nimi. Ale bolo to skrátka výborné a som dosť zvedavý, kam nás zavedie predfinálová epizóda s réžiou od Jonathana Frakesa. Predpokladám, že to bude zase niečo zaujímavé, uvidíme, necháme sa prekvapiť a ja sa s vami už budem musieť rozlúčiť, pretože to je tak nejak všetko, čo som chcel povedať v tejto epizóde a vidíme sa zase niekedy na budúce. Majte sa! Don't forget to click below to subscribe to the official Matehu YouTube channel.